Dobrý večer, zdraví vás Tomáš Greguš zo spoločnosti Forex Pro. Máme 17 hodín 30 minút 11.3.2013 a prejdeme si prehľad udalostí z minulého týždňa a očakávaných udalostí tohto týždňa. Na úvod by som povedal, že všetky veci, ktoré si tu dnes budeme hovoriť, sú rizikové, takže treba obchodovať s vedomím toho, že obchodovanie na burze nemôže byť bez rizika. Takže prejdeme si najprv udalosti minulého týždňa. Minulý týždeň v pondelok bol v duchu zasadania Royal Bank of Australia. Znižovali, ponechali sadzby na úrovni 3%. Zároveň ich vyjadrenia boli jastrabie, to znamená, že neočakávajú už ďalšie znižovanie úrokových sadzieb, takže reakcia austrálskeho dolára na to bola konsolidácia poklesu. Vidíme, že v poslednej dobe austrálsky dolár si našiel krátkodobo svoje dno a tu vidíme veľmi pekne, ako po rozhodnutí sadzieb niekoľko dní teraz rastie. Náš výhľad na austrálsky dolár ale naďalej zostáva skôr negatívny. Vidíte, že stále sa drží v tomto klesajúcom kanáli. No a pokiaľ neprerazí výraznejšie tieto rezistencie, bude pokračovať v poklese. V pondelok minulý týždeň aj zasadal Eurogroup, rokovalo sa hlavne o Cypre. Zatiaľ nepadlo ale žiadne definitívne rozhodnutie. Myslím si, že v skutočnosti Cyprus nie je taký veľký problém, ako sa načrtáva, a skôr si dávajú politici na čas s rozhodnutím, ako to presne s ním bude. V útorok sme mali PMI zo Španielska a Talianska, večer bolo ISM z USA. Napriek tomu, že čísla neboli moc dobré, na burze začala veľmi slušná rally od minulého útorka. Vidíte, že napríklad na burzovom indexe DAX sme videli naozaj minulý týždeň veľmi prudký a veľmi pekný rast. Vykročili sme z tohoto, alebo vymanili sme sa z tohoto pásma, z tejto rezistencie 7800 bodov. Takže útorok už naozaj tá rally veľmi pekne rastla, už sme testovali tie posledné maxima. Naopak na indexe, alebo podobne na indexe S&P 500 sme sa dostali veľmi rýchlo nad posledné maxima a rally už pokračovala nad týmito maximami. Máme tu na formáciu hlava ramena, ktorá či už na S&P alebo na Russelli bola naplnená. No, začalo to byť zaujímavé v stredu. V stredu vychádzali čísla ADP zo Spojených štátov. Sú to čísla o novovytvorených pracovných miestach v súkromnom sektore. Očakávalo sa 172 000, reálne číslo bolo 198 000, takže americké trhy, ako sme si už hovorili, pokračovali v prudkom raste. Vo štvrtok zasadala Európska centrálna banka, pozrieme sa na euro-dolár. Keď vidíte túto pozitívnu sviečku hore, boli to vyjadrenia Maria Draghiho, že Európska centrálna banka neznižuje úrokové sadzby z aktuálnej úrovne 0,75 a zároveň jeho vyjadrenia k Taliansku, že Taliansko bola na vlastne Mariovi Draghimu počas telekonferencie položená otázka, že ako to vidí, či nemá obavy z Talianska a jeho vývoja, ktorý tam teraz aktuálne je. To znamená politický pad, povedal, že nejakým spôsobom neodpovedá na otázku typu, že či má alebo nemá strach, ale je si vedomý toho alebo vie, že jediná cesta k rastu pre Taliansko je pokračovanie v reformách, ktoré tam boli nastolené. Takže euro ten deň pekným spôsobom posilnilo, nasledovala rally, nasledujúci deň, ale euro bolo vypredané po obede. Dôvodom boli veľmi dobré čísla zo Spojených štátov a posilný teda dolár. Bola to americká nezamestnanosť posledný piatok. Očakávalo sa 119 000, reálne číslo bolo až 236 000, to znamená americká ekonomika už tvorí skoro 250 000 pracovných miest mesačne, takže reálne to znamená skoro nejakých 3 milióny pracovných miest ročne. Očakávalo sa nezamestnanosť na úrovni 7,9%, vyšla 7,7%. No, čo nás očakáva tento týždeň? V pondelok, útorok to nebude nič nejak zvlášť zaujímavé, začne to byť zaujímavé v stredu. Budeme očakávať americké maloobchodné tržby, ktoré sa očakávajú na úrovni 0,5%, takže to bude deň, keď sa môže výrazne hýbať S&P 500, DAX, euro, dolár a akciový trh ako celok.
Večer budeme mať bude zasedať Novozélandská centrálna banka. Očakáva sa, že ponechá sadzbu na úrovni 2,5%. Opäť budeme čakať, či tam bude jastrabý alebo holubičí komentár. Myslím si, že ten komentár bude podobne ako v Austrálii už skôr jastrabý. Tie úrokové sadzby tam klesali výraznejšie, ale to ešte neznamená, že tá mena bude posilovať. Takže aj na austrálskom, aj na novozélandskom doláre sme skôr negatívni. Vo štvrtok budú inflačné čísla zo Spojených štátov, to znamená PPI, to znamená index ceny výrobcov. Toto bude číslo, ktoré môže výrazne pohybať zlatom. Zlato ďalej pokračuje v negatívnom trende. Ako ma určite poznáte, viete, že myslím si, že smeruje zlato nejakým 1400, možno až $1200, pekne v klesajúcom trende. Teraz pri tejto korekcii smerom hore, tu v tomto pásme by som otváral shorty na zlato, to znamená teraz aktuálne by som shorty neotváral, počkal by som na protikorekciu. Práve takýmto číslom môže byť, dajme tomu, vyššia než očakávaná inflácia vo štvrtok. No a v piatok budeme mať University of Michigan, spotrebiteľskú klímu. Myslím si, že to môže byť tiež číslo, ktoré môže trhom pomôcť. No, čo sa týka výhľadov. S&P 500 máme na vrchných úrovniach Bollingerových pásmach, postupne sa posúvame hore bez náznaku akékoľvek korekcie. Akákoľvek korekcia do tohto pásma medzi 10 až 20 dňovým klzovým priemerom je príležitosť na nákup. Myslím si, že táto spodná úroveň, tento support by mal akúkoľvek nejaký prúči výpredaj ustáť. 1480 je proste support, po ktorý podľa mňa v blízkej dobe nepôjdeme. Čo sa týka DAXu, taktiež vidíme, že sa pohybujeme po vrchnom Bollingerovom pásme. Myslím si, že opäť nakupujeme DAX pri korekciách. Nejaká veľmi silná podporná úroveň by mala byť táto 7770 bodov. Reálne môže korekcia prísť možno k 7850 bodov, ale myslím si, že nejak výrazne nižšie nie. Takže čo sa týka burzových indexov, sme pozitívni, nakupujeme pri poklesoch. Eurodolár sa veľmi približuje už nám od 200-dňovému klzovému priemeru. V prípade poklesu k 200-dňovému klzovému priemeru, to znamená v nejakej úrovni 1,294. Myslím si, že je to nákupná príležitosť a môže nás čakať rast minimálne po nejakých 1,30, 1,50, 1,30, 1,20. Čo sa týka britskej libry, potvrdil sa náš negatívny výhľad. Máme tu veľmi silný klesajúci trend. Zatiaľ absolútne žiadne náznaky konsolidácie. Keď tá libra týždeň pôjde do strany alebo začne raz, môžeme sa začať rozprávať o tom, že tá libra môže sa pohnúť nejakým spôsobom vyššie. Zatiaľ, čo sa týka britskej libry, myslím si, že ďalej výhľad klesajúci minimálne 1,48. Dolár jen, náš pozitívny výhľad sa veľmi potvrdil pozitívne, preletili sme úrovňou 1,35, sme atakovali v piatok úroveň až 96,60, teraz aktuálne najbližšia korekcia zhruba k nejakej úrovni 93,80, 94,60 je nákupnou príležitosťou. Takže z mojej strany je to všetko. Tento týždeň vám želám veľa úspechov. Obchodujte opatrne, nevrhajte sa do veľkých pozícií, vždy si dávajte stop loss a vaše obchodovanie bude určite úspešné. Takže ešte raz veľa úspechov, držím palce. Do počutia.